No dobre, tak vás teda vítam pri tomto streamiku. Dúfam, že sa počujeme, vidíme a dúfam, že ste všetci aj neodišli. Neviem, či som to správne nastavil na túto hodinu. Dúfam, že ešte dojdete všetci. Každopádne vítam vás všetkých. A prepáčte za meškanie, ale buchla mi toto neprevídateľná udalosť, takže som sa zdržal dosť, ako by som chcel. Ešte stále neviem, či ma aj počuť, to som ešte nezistil. Čauko Porter, čaute všetci, čauko Vicky, doprava, čau čau. Pokiaľ si tu doprava chcete, tak ja ti vysvetlím, ako funguje multiplayer. Pokiaľ si to, tak ti to vysvetlím, aby som tu nehovoril len tak do prázdna. A ideme si ešte pozrieť, ja si pozriem ešte, ako presne dopadol Šimon Bartko, lebo som to celé nevidel, ale viem, že sa dostal asi do stíhačky. Takže to si ešte narýchlo pozrieme. Šimon dosiahol 50. miesto, tak to je úplne paráda. Ja som sa normálne zlákol, že ja som to pozeral na život, ten pretek. A ako išiel Johannes Thingnesbe, dneska išiel super jak hodinky, hlavne v tej strobe, to tam pekne napálil krásne, Latipov tiež išiel perfektne a Andersen úplne krásne prekvapil, Fion Majec zase išiel veľmi rýchlo, na bežkách možno by aj vyhral bez trestného okruhu. Ale aj Lapšin, Timofej Lapšin, bývalý ruský reprezentant reprezentujúci Korejskú republiku, ten tiež išiel perfektne. Ale Šimon Bartko, že s troma chybami skončil 50, tak to je fakt super prekvapenie. Lebo ja keď som videl, že po prvej strobe dvakrát minul, ja som povedal, že to není šanca, aby sa tam dostal. Ja som to tak vážne povedal, že on nemá šancu sa tam nominovať na tie preteky. No ale potom prišla super rýchla stojka a dal tam tú jednu minelu a som hovoril, že to bude veľmi malá, extrémne malá šanca, aby postúpil. Lebo s dvoma chybami naši Slováci musia minimálne a aj to už je na chňap. Ale on išiel naozaj perfektne na tých bežkách. Ja som pozeral tie straty a on vo skoro nič nestrácal. Takže Šimon Bartko dneska si zaslúži klobúk dole za beh. Lebo aj s troma trestnými okruhmi, aby postúpil Slovák do stíhacích pretekov, tak to sa len tak nevidí. Tak to bolo fenomén. Bol možno jeden z najlepších behov, aké kedy v živote on predviedol, takže za tohto ho musím pochváliť. Šimona Bartka, akože ten išiel perfektne a možno aj dobre namazané. Ostatní úplne zlyhali, akože všetci traja Slováci po tri trestné okruhy, rovnaké chyby, dvakrát dĺžke, jedenkrát stojky, tak to úplná katastrofa. Tomáš Hasila mimo formy, bežecký katastrofa, strelecký katastrofa. Michal Šima, strelecký, bežecký to úplne nie je úplne najhoršie, ale s troma chybami sa nemôže dostať do stíhačky a Šimon Bartko predviedol konečne to, na čo má, len potrebuje lepšie zastrieľať. Hovorím, keby dva trestné okruhy mal, tak on by bodoval chlapec, on by bol nejaký 34. 33. len tri trestné okruhy, to je strašne veľa, ale predviedol, ja si to aj pozriem, aký čas predviedol, 31. bežecký čas, 56 sekúnd a fenomenálneho Johannesa Thingnesa beho, keď stratil, tak to úplne je paráda. Dneska Šimona fakt pochválim za veľmi rýchly bežecký čas, lebo na Slováka ani nie minútu stratiť v šprinte je parádny výsledok. Fakt, že parádny. A viete si predstaviť, keby trafil 3 rany? Však chlapec by bol, on by bol nejaký 12. alebo 14. mieste, tak on má, hovorím, že to je asi náš najväčší talent, čo sa týka v behu, lebo jediný Slovák, ktorý vie utekať na tých bežkách, nie že sa tam vlečie ako slimak, Tomáš Hasila mimo formy, Michal Šima trápi sa stále aj v strelbe, tak hovorím, Šimon Bartko náš asi najväčší talent, ktorý tam je momentálne v mužskom biatlone, aj ktorého môžeme tam nasadiť, ale teraz konečne ukázal svoju kvalitu, možno aj bežecká forma sa mu zvýšila proti tým predošlým podujatiam, tak prajem mu veľa šťastia v stíhacích pretekoch, nech to tak nedopadne zle. Aj keď bojím sa o tú strobu hlavne v ležke. Keďže v stojku vie veľmi rýchlo zastrieľať, len v ležke sa trošku trápi, ale tak uvidíme, no. Keby skončil na bodoch, tak to by bola super senzácia, si myslím. Ale tak necháme sa prekvapiť. Prvýkrát máme muža v stíhacích pretekoch v biatlone, čo sa týka slovenského zastúpenia, tak uvidíme. Takže toľko mojho hodnotenia, takže som na Šimona hrdý, ja si potom vypočujem, ešte si pozriem nejaké komentáre k tomu, ale nebudem to teraz už viac rozoberať, lebo teraz si my ideme zahrať, ja si idem zahrať naše preteky a nebudem teraz do toho motať reálny biatlon, len to som chcel tak na začiatku povedať. A ešte si musím pozrieť celé výsledky, lebo neviem ako kto skončil. Takže tak a ahoj Ondra Števko, čau čau, vítam ťa tuto pri streamíku.
ako dopadne Ivona, no ja sa bojím, že dopadne okolo 42. miesta, lebo strelbu má veľmi nevyrovnanú, hlavne čo sa týka stojek. Ja si myslím, že jednu stojku dá za jednu a potom dá tri chyby. Strašne nevyrovnané stojky má a keď by bol fakt, že veťarný pretek a ona by náhodou tak trafila ako obvykle, tak teoreticky má šancu na body, ale keď bude bez vetre a ona minie tri rany, tak to je v prdeli celý pretek. Ahoj Dani, čau čau, vítam ťa tuto pri streamiku. Ale hovorím, dneska som so Šimonom spokojný. Dneska dnešným výkonom prekvapil všetkých, aj samotných komentátorov, tí ho hneď odpísali po dvoch trestných okruhoch, že to nie je šanca, ale vidíte, že prekvapil toho komentátora, tuším Gendu, prekvapil hneď, že akože on tiež nečakal, že on myslel, že tiež, že skončí ako bežný Slováci Michal Šim a to vám hlasil tiež s troma trestnými, ale on s tromi trestnými okruhmi sa mu podaril vyšľava na podľa mňa fenomenálne 50. miesto s troma trestnými slova, keď skončí, tak to už je niečo. To už je čo povedať. Ja som sa to normálne vyrozprával a už mám aj sucho v krku, ešte som ani nezačal hrať. Ale toľko som vám chcel povedať na začiatok, takže ideme sa teraz pripojiť k môjmu biatlonu, NGO biatlonu a to som okomentoval dianie a prajem Johannesovi Tingnesovi B, že konečne vyhral pretek a že sa dostal na stupeň víťazov, lebo ja mu to prajem, lebo doteraz nemal moc dobrú bežeckú formu, ale teraz ju celkom vyľaďuje, teraz už oveľa nebol najlepší bežecký, ale zlepšil sa výrazne. Takže na olympiádu sa to pomaly dostáva. A neviem, či vyhrá zlatú medailu na olympijských pretekoch v Pyeongchangu, to si nie som istý, ale keby Šimon Bartko zastreloval za 4-0, tak on by bol asi 14. si myslím, alebo 12. Niekde v okolí tomu Timofeja Lapšina, lebo rovnako bežali. Možno o niečo lepšie, takže možno by bol aj v top 10. Ale to už by bol úplný totálny fenomén, ale tak to sa nemôže stať. Buďme realisti. Dobre, ideme teraz ku mne biatlonu, už sa k tomu nebudem vracať. Takže ideme si pozrieť zatiaľ, aké minulé preteky sme dopadli. Áno, individuálny pretek sme dopadli na 4. mieste a teraz ideme šprint v Antresové pretek. Dobre. Máme teplé počasie a sneh, takže dáme si tak nejak... No. No, čo si tam dáme? 2 plus 6 si dáme, 2 plus 6 a uvidíme, ako to dopadne. No ale konečne Johannes Tingnes B zabehal dobrý pretek. No a plus 5 stupňov to nevadí, že konečne mu to trošku išlo aj na tých bežkách, lebo doteraz sa celkom trápil aj s 2 nulami, aby skončil ani nie na pódium, alebo neviem, kde to skončil, tak to bolo dosť zle. Lebo Johannes Tingnes B je proste pojem. To boli legendárne súboje s Martinom Furkádom, oni sa doťahovali. Neskutočná rivalita bola medzi nimi, ako čo sa týka súťažného, ináč boli kamaráti. A proste tento rok ako začal katastrofálne, to by nikto nečakal. A Tyrell Eghoffová dokonca po týchto výkonoch aj vynechá teraz stíhačku. Aj vynechá aj masový štart vynechá. Takže ona úplne zabalila už tento trimester prvý. A ide domov trénovať, lebo vidím, že asi má nejaké výkyvy. Aj Dorota Vírerová zatiaľ tak bežecky nie je tak zle na tom, ale tiež tá streľba je veľmi nevyrovnaná. Rýchlo to odpáli, ale má veľa streleckých chyb, čo je strašne veľa pre Dorotu. No idem si pozrieť komentáre rýchlo, má tá norské. No, Nori sú proste fenomén, to oni Nori vyrastajú na snehu, majú tam super podmienky, takže ja im doprajem. Škoda, že my nemáme také podmienky, ani takú biatlonovú, ani bežeckú základňu. A leg ride podľa mňa nie je fyzicky ešte na tom úplne 100%. Aj keď si dneska pozeral prenos, tak ešte tam má veľké rezervy. A dokončím Michala Šimu a nebudem robiť za Šimona Bartka. Tak ako, možno teraz Šimon vystrelil a možno Michal Šima vystrelil. Vieš, to máš tak 50 na 50. Tak teraz som za Michala Šimo, tak budem Michal Šima, no. Už to predsa neukončím, nebudem to robiť odznovu, ne? Ja už som sa raz toho zhostil, tak musíme dokončiť teda. Zatiaľ mi povedzte, aký ste mali vy piatok. Dúfam, že dobrý. Hej, Johannes Tingnes B a Martin Furka, tak to boli fenomenálne súboje, totálne, že... Ja som tieto súboje miloval, oni strašne obrovská rivalita a strašne vyrovnaní boli. Johannes Tingnes B vedel krásne zvládnuť beh,
No, ten mal fenomenálny beh o dve úrovne viac ako všetci ostatní, ako aj Martin Furkan, lebo on sa trošku trápil na začiatok, ale Martin Furkan perfektne zvládol strobu, fakt on mal maximálne jednu chybu, on proste všetko triafal. On mal fenomenálnu strobu, mal. Ale pomalšiu, ale fenomenálnu, Johannes Thingnes be veľmi rýchlo, extrémne rýchlo bežal a veľmi rýchlo mal strobu, ale väčšinou chyboval. Takže aj preto aj ten posledný závod rozhodol vlastne pred dvoma rokmi o tom, že v podstate vyhral svetový pohár Johannes Thingnes be, tuším 2019-2020 to bol rok. Že vyhral Johannes pred Martinom Furkadom, ale o nejakých 6 bodov alebo o koľko. Nepamätám si teraz presne. Takže to boli proste super súboje. A teraz je to celkom vyrovnané, lebo Samuelsson mal na začiatku super formu. Aj Ponsulo mal veľmi dobrú formu bežeckú, ale teraz sa to zase zmenilo. Teraz zase Nori majú výbornú formu, ale Švedi idú zase dole. Takže podľa toho, ako im v podstate navozkujú bežky, aj podľa toho, ako oni vyladia tú formu. Že najprv začnú pomalšie, ale potom tá forma pôjde takto hore. A naši Slováci začali takto dole a chcú ísť vyššie, no len zatiaľ to je takto dole stále, takže to je ten problém. Tam je ten najväčší problém, že možno všetci chceli byť už trošku vyššie, ale stále sú dole. Šimon Bartko začal takto dole, ale už stúpa hore bežecký forma. No dúfam, že toto nebol ten vrchol bežeckej formy, že to načasoval akurát teraz, že takto je úplne hore a stíhačke zrazu bude takto a potom bude úplne zase dole. Takže uvidíme, no. Ale keď sa dá zo Šimona ešte viac vyťahnuť, keby bol na tých 30 sekúnd, tak to je fenomén úplný bežecký pre slovenskú reprezentáciu. Ale nechcem zas mať hlavu hore totálne. Dobre, ale pani Slomini dala, že... Čo? No dobre, to si potom prečítam. Ideme na našu strobu, Michala Šimu v Leške a ideme na to. Úplne totálne zbytočná chyba, ale totálne, tam hovorím, takto mi to trošku ušlo. Tak teraz stratím minimálne 10 až 12 sekúnd. Toto je zlé, veľmi zlý začiatok, veľmi zlý začiatok. No. Hovorím, ten kúsoček mi tam chýbal, možno som to trošku urýchlil viac ako by som chcel ja, ale nevadí, teraz zrýchlime trošku. A tuším aj Michal Krčmár bol len kúsok pred Šimonom Bartkom, tuším o pár miest sa mi zdá. On tiež tuším nebodoval, lebo mal tiež tuším 3 trestné okruhy. Teraz si nie som úplne istý, ja si to potom pozriem ešte štatistiky, lebo som to ešte nestihol pozerať. Lebo som mal dneska ešte takú schôdzu zo školy. Si predstavte, že schôdza zo školy o 17. večer v piatok, tak to je úplne fenomén ďalší ze dnešný, takže asi preto som sa aj zdržal trošku. Ale dobre, no, musíme dať strobu v stojke, musíme dať za nulu jednoznačne, ináč nemám šancu postúpiť niekde. Už aj ten jeden trestný okruh už je veľmi na mále, že či sa vôbec predstavím v stíhačke. No, neviem. Sice som lepší ako Lezer, ale Lezer má tuším 2 trestné okruhy, ja mám jeden, takže... Nie je to teda moc ideálna situácia, ale uvidíme, no. Nech sa Ukrajine stlačí predo mňa, kľudne, poď Ukrajine, poď, vydružný, alebo kto si. Kľudne sa mi tam natlač, mne to jedno, nevadí. Tu jednu sekundu, čo získaš, tak to mi nebude absolútne vadiť. No dobre, teraz musíme dať nulu. Dobre. Dobre, paráda. Hovorím, škoda tej jednej rany. A rovnako odchádzame s Pidruštým až na to, že Pidruštý má jeden trestný okruh, takže on sa tam drží teraz. No. 8. pozícia, 19 sekúnd, nie je to ideálna situácia, neviem či mi to bude stačiť na stíhačku. Skôr by som povedal, že mi to nebude stačiť, ale uvidíme. Teoreticky, keby som mal 0, tak by mi to možno aj stačilo. Ale tak to sú všetko len konšpiračné teórie moje. No toto neviem, či mi bude stačiť, ako buďme úprimní. Vindíš 21 sekúnd. No, neviem.
Asi teoreticky to vyzerá, že by mi to nemalo stačiť na stíhačku, ale tak nie je koniec preteku, tak uvidíme, no. Ale nemalo by mi to stačiť teoreticky, no. V skutočnosti by mi to nemalo stačiť teda na tú stíhačku, ale dúfam, že mi to mohlo stačiť. Aj keď to bude asi tesné, možno 22. budem 23. To tak zatiaľ vyzerá, uvidíme. Sekúnd 8. miesto, no je to tesné. A plus ešte veľa pretekárov pôjde do tohto cieľa pomyselného. Tak uvidíme, ako to teda nakoniec dopadne. Poncuol má ten ďaleko. Gigionat. No poď, Michal, ideme. No, aspoň na to Windisha. No, dobre, na to Windisha máme. No, uvidíme, na čo tu bude stačiť. Neverím tomu, že tu bude stíhačka dnes. Nie, nebude to stíhačka. Nie. Ne. Skončili sme až na 26. mieste a koľko mi chýbalo do stíhačky? 3 sekundy. 3 blbé sekundy mi chýbali do stíhačky. Presne som utekal ako Florent Claude. 3 je blbé sekundy mi chýbali do stíhačky. Chápete tomu? Johannes Dahl vyhral, ale ináč Johannes Dahl, to ja som ho tu ani nevidel v podstate vo svetovom pohári doteraz, tak neviem, kde sa nachádza zatiaľ. Či v Ibukape, alebo kde preteká, lebo ja som si ho doteraz nevšimol. 0-0, Johannes mal 1. No, škoda tohto, že som sa tu nepredral nakoniec. No a bežecký čas som mal najhorší, tak to bol ten problém hlavný. Prvé kolo 6,3, 4,9. No posledné kolo som mal dobre, lebo tam som si ušetril síly, ale... A čo škoda, že nie je biatlone Brezno? Myslíš, že ostrblie je ako Brezno? Nové mesto tam je, ale Brezno ako ostrblie, asi myslíš, tak... Či ja neviem, čo myslíš, asi Brezno je pri Osrblí, alebo ja neviem. Ili je, dobre, že nás nezaujímajú teraz. No, takže teraz sa nedostávam do stíhačky. Celkovo som na 25. pozícii, takže už by som nemal vypadnúť, ale na LCR-a mi chýba dosť bodov. Osrblie, no. No, to tam nikdy nebude, lebo ten Rus nevie ani, ako vyzerá Slovensko, podľa mňa. Buďme úprimní. Pochybujem, že vie, ako vyzerá nejaké Slovensko. Ale tak, akože nechcem to nejak zazlievať hneď. Ale len chvíľku vyčkajte. Sekundu vydržte. Dobre, a... Dobre, takže do stíhačky sa nedostaneme, to musíme urýchliť. Predstavte si Sebastian Samuelson, 4-0 dal. Ty, kokos, to je iná strova. Pfeiffer, ináč už ukončil kariéru Pfeiffer, to musím povedať. Dal... Tedy trestné, no to je dosť. Takže už nás v podstate asi čaká posledné podujatie. No, predposledné podujatie, takže tu si dáme šprint. Dúfam, že sa dostanem do stíhačky a Masak je otázny. Takže v podstate musíme sa dostať do 21 na 100%. Keď sa nedostanem do 21, tak je to úplne celé v ťahu. Celé moje snaženie bude v ťahu, keď sa nedostanem do najlepšej 21. Tak snaď mi to vyjde, dúfam. Aspoň sa o to pokúsime. Horší men a rodiny si...
Čo som? Si lepší než C Cloud a horší Nement a rodinný Ozran. Čo? Vicky, neviem, o čom píšeš vôbec a absolútne totálne netuším, že čo si mi tu teraz písala, ale neviem, keď mi to niekto predložíte, tak budem vedieť. Dobre, tak ideme teda na ten šprint. Zas teplo a sneh, dobre. A dáme si teraz oranžový dres, ten sme kedysi mali. Teplo a sneh, no dobre. Teplo a sneh, áno. No povedzme, čo by mohlo byť. Tu 6 plus 10, to vlastne. Dáme 6 plus 10 a možno sa trafíme. No, skoro sme sa trafili. Pre 5 stupne ja som dal 6 plus 10, no nevadí. Ideme z 12. pozícii. Pinello bude predo mnou, dobre. Či Dani, ty si mi to písala, tak Dani, čo si ty myslela? Lebo neviem, čo si ty myslela teraz, čo si tam písala, aký ment, alebo čo? Mi tu jedna cez druhú píšete a potom neviem, kto čo myslí, no to je jedno. A čo si mi tam písala? Akože, čo si mi chcela naznačiť? Kým začal budem biatlonovať? Dobre. 5 stupňov je, ešte nie 6 stupňov mojich. Ktoré by som ja potreboval, ale nevadí. Takže Jeremy Finello, no. Ideme šprintovať. Teraz zmením taktiku, budem hneď šprintovať a som vedel, že čo sa stane. Dobre, toto som si zašprintoval. Áno, teraz nebudem toľko strácať, aj keď som na poslednej priečke, ale keď som teraz zašprintoval, tak o niečo menej budem strácať, ako by som strácal normálne. Dobre, no teraz čo? Teraz čo budem počkať, ale trošku zašprintujem. Dobre, stačí. Ja, ale strácam až 4 sekundy, ja som myslel, že budeme aj menej strácať, ale dostrácam teraz. 5 sekúnd, ale nevadí, no. Tá zbežky idú dobre teraz celkom. Takže tu by som mohol využiť, ale ďalší okruh to potom pretavím, ďalší okruh už budem šprintovať normálne. Teraz čo som vlastne ušetril, 2,5 sekundy strácam, ale tak to nie je nejaká hrozivá strata pred strelbou. To by sa celkom aj dalo, počkajte chvíľočku, dobre. To by sa celkom aj dalo, len to chcem nulu dať, nesmiem dať okruh, ináč nemám šancu už asi. Dobre, toto má super strova, toto mi vyšlo. A či mám rád futbal, ako pozriem si majstrovstvo sveta, majstrovstvo Európy, slovenskú reprezentáciu, ale ináč nesledujem futbal absolútne. Takže iba 3 sekundy som stratil, tak zatiaľ idem výborne, to je paráda. Zatiaľ je to veľmi dobré. Tie 3 sekundičky to nie je veľký rozdiel. No nemôžem furt šprintovať, lebo to by nebolo asi dobre. Dobre, takto je to fajn. No, stále okolo tých 3 sekundík. Sekundiek. A čauko, Mišo, čau, čau. Zdravím aj ja teba. Michal Šperka. Dobre, tak teraz zašprintujeme si teda do kopca. Možno teraz aj zhodíme dosť veľa sekúnd. Čiže trošku zašprintujeme si. Dobre. 3,6 sekúnd, tak zatiaľ je to paráda. Čo hraje za krčmára? Aha, super, super, ako sa ti zatiaľ darí za krčmára. A Dani, či mám rád hokej? Tiež to isté ako pri futbale. Pozerám si reprezentáciu slovenskú a ináč nejak to nesledujem. Kedy si som pozeral každý deň na teletexte NHL výsledky,
slovenskej lige výsledky, druhá liga výsledky, ale teraz to nesledujem už. Už zabralo by to veľa času, už ma to tak nezaujíma. Ale reprezentáciu si pozriem. Slovensku aj vo futbale, aj v hokeji. Teraz ma zaujíma biatlon, to je môj šport, to sledujem úplne. Stále, 15 rokov už. No tak toto bola paráda, toto mi vyšlo super, krásne. A toto, tento dres sme mali tuším pred 3 rokmi asi, tento oranžový. A ešte predtým sme mali kedysi žltý dres, ale to už je asi 8 rokov dozadu. Takže predstavte si, strácam len 2 sekundy, zatiaľ idem parádny pretek. Zatiaľ je to perfektne, aj rýchlo som to odstrelal, tak zatiaľ mi to ide. Zatiaľ mám nakročené k peknej stíhačke. Že nenapodobním tú chybu, ktorú som napodobnil predtým, ale teraz to ide zatiaľ parádne. Výborne. Ale asi teraz budem strácať, lebo sú tu rýchlejší ľudia, ale stále je to okolo 2 sekúnd, tak je to zatiaľ paráda. Zatiaľ druhé miesto, tak to... Kto by to bol povedal? Len bojím sa, že teraz trošku stratím, lebo už mám menej síl o niečo, ale zatiaľ mi to krásne vychádza všetko. No poď, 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 Mišo, ideme, ideme, ideme. Prvé miesto to jasne nebude, ale pokúsime sa tu nejak zašprintovať. 3 sekundy, zatiaľ je to paráda. Ešte túto dole kopcom zašprintujeme trošku. No, zatiaľ veľmi dobré preteky sú to pre mňa. Uvidíme, že kanál sa až doženie. 28, 29, no poď, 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 ideme, ideme. No. Paráda, druhé miesto zatiaľ. Super, super, toto bude super výsledok. Uvidíme, na čo nám tu bude stačiť. Zišli sme z toho pódium, ale nevadí. Piaté miesto, pozerajte na to, piaté miesto. Uvažaj, hodne biatlon, nepýpil, hendo. Dobre, dobre, Porter, zahraj si za Bartka, ale si ho musíš vytvoriť sám, lebo tam nie je v ponuke, ja som si ho vytvoril. Tak pozrite na to, krásne 5. miesto, môj najlepší šprint zatiaľ v celej sezóne tejto, ktorú tu odohrávam. Pozerajte na to, 5. miesto. Stará, toto mi teraz krásne vyšlo všetko. Aj to Benedika Dela som trošku zdolal, aj Christiansena, aj Hofera, tak to boli fakt kúsok odo mňa. Teraz mi vyšli preteky nádherne. 5. miesto, tak to by som fakt nečakal, že skončí na 5. mieste. Perfektne, perfektne. Ale hovorím, aj mal som veľmi rýchle ten nuly. Takže teraz, preto mi to aj tak celkom pekne vyšlo. Takže teraz mi všetko išlo podľa... To je proste takto to ideálne vyšlo, ako to mohlo. Z 5. miesta budem vyrazať stíhačke, nezabúdajte na to. A kto sa nám tu... Ešte tady je B, sa nám tu zmestil dvoma. Ani... Čo? Tady je B, mal najhorší beh, to čo je za blbosť? Tady je B, mal najhorší beh, ako vážne? To ako sa mu akože podarilo. No a prvé kolo ako vyzeral, posledný beh to bolo jasné, druhé kolo 2,8 sekundy a posledné kolo 4,9, no tieto dve kola boli dobre. A v podstate tuto sme boli na kope celkom, takže to nebolo také zle na to, že koľko, aké mám ja parametre, tuto dole. A zároveň s ostatnými, tak to dopadlo asi najlepšie ako to mohlo dopadnúť, už lepšie by to nemohlo dopadnúť. A strobe, pozerajte na to, jedna z mojich najrychlejších strelieb zatiaľ doteraz, čo som išiel biatlon. 0,7 sekundy som len stratil. Pozerajte na to. No tuto 1,1. No a tuto som mal suverénne najlepšiu strelbu. To prvýkrát sa mi to podarilo. Takže som veľmi, veľmi spokojný, ako to teraz dopadlo. Takže tieto preteky vyšli priam ukážkovo. Ukážkovo mi to vyšlo. To je asi prvýkrát, čo mi všetko sadlo. Aj dobre som si vybral bežky. Veľmi rýchlo som zastrelil, akurát mi to tak aj vyšlo bežecky pekne. Takže paráda, paráda. A teraz mi to veľmi pomohlo aj v celkovom poradí, keď už pomaly veľa nestrácam na to 21. miesto. Je tam nejakých 40... No! 40... Koľko je to? 40... 30, 38...
No, dobre, nechce sa mi to rátať bodov. Tuto som 28. šprinte, stíhačke som veľmi vzadu, v masaku nemám ani jeden bod, v individuálnom preteku som momentálne na 5. mieste, to je dobre, tu ešte bojujem o malý globus teoreticky, ale teraz mi to naozaj parádne vyšlo. A pôjdeme do stíhačky, len počkajte ma tu, cca 3 minútky a odskočím si a napijem sa. Dobre, takže vyčkajte tu a pokračujeme ďalej a čaká nás možno jedna z najlepších stíhačok, ktoré som momentálne mal, takže opovažte to zmeškať. A ešte si to musím vyvetrať. Chudáci, my to smedíme a nás nikto nepozve. Ten prdeli, tento štát je prdeli, totálne. No, na totálku. Na totálku. No dobré, som tu a vás je tu celkom dosť veľa, 13 ľudí, tak teší ma teda, že ste tu. A či budem robiť Tour de France? Jasne, že budem robiť Tour de France, každý rok budem robiť Tour de France, ale viem, že aj Tour de France hrá, ja som ho chcel aj nainštalovať, ale dá sa aj stiahnuť.
ale som si povedal, že už to neviem hrotiť, tak možno ďalší rok by som to mal obzvláštny trošku, ale určite budem pokračovať v procyclingu, tak to je jasné. To je na 100%. Ja do Angel vytvoril všetky biatlony zo všetkého pohára. No Vojtech, koľko ti to trvalo vytvoriť? To ti muselo trvať aspoň 3 hodiny si to musel vytvárať, keby si to vytvoril všetko. Aby si normálne mohol spraviť takú onu safe a normálne to zverejní niekde. Aby sme to ostatní nemuseli vytvárať, normálne. Čo to je? Zero Itália? Jasne, Zero Itália. Dobre, ideme sa teda vrátiť k našemu biatlonu. Takže ideme na najlepšiu stíhačku moju a veľká zima bude. Á, nebude snežiť, bude veľká zima. Takže ideme si na to nastaviť nejak. Veľká zima, nebude snežiť. Dáme minus 6, minus 14 a uvidíme. Bude alebo. No, minus 14, tak super, akurát. Takže iba 9 sekundová strata. Tady je bez 20 sekúnd, takže toto bude úplne napustené. Čo chýba, tak to strata pozície obrovskej. Tak tuto všetci ideme spolu naraz v podstate. Toto bude super súboj. Boj o všetko. Len teraz s tým behom to bude problém, že či to prepáli. No. Alebo všetci ma dobehnú teraz. A radšej sa udržať za tým posledným, ktorý pôjde. To bude teraz. Dobre. Musím sa tam držať, lebo všetci ma predbiehajú. Ešte tento aj blokuje. Musím ísť. Bohužiaľ. 10,9. No. Takže hneď sme klesli v poradí. No bohužiaľ, sú rýchlejší všetci o mnoho. Áno, dobre, budem musieť asi tu biehať a hneď v prvom kole budem musieť obetovať sily. Bohužiaľ, sú tak rýchli tí biatlonisti, že nemôžem ich stíhať. Ale keď tu bude do tých 10 sekúnd 11, tak sa to ešte dá teoreticky, no, povedzme. Keď mi bežky pôjdu, tak z jazde by som mohol dobehnúť nejakú tú sekundičku, 2, 3, 4, 5. Keď mi pôjdu bežky, no, asi nejdu úplne. Dobre. Ale v kontakte som, to je hlavné. Tam to sú minimálne rozdiely teraz, takže to nevadí. Hlavne treba čistosť odstrieľať. Paráda, perfektne. Super. Perfektná strova. A ideme na 5. miesto. 10 sekúnd, takže to ostalo. Už to som to tam vypálil. A počkaj, Michal, čo je druhá sezóna World Cup, 11 382 bodov. Tak to, a ty máš tam akúrove nastavenú, že si tak vyhral o toľko, to sa mi nechce ani veriť. Že to si úplne zničil teda, Mišo. Teda, o toľko bodov vyhrať, tak to už, to sa aj dá vôbec. Asi si tam mal všetky podujatia, že toľko bodov sa dal vôbec získať. Ježišmaria, A ten talán ide výborne. Majajaj. Dobre, 2 sekundy som strátil, to je v poriadku. V rámci možností, ako sa dá. Ale v tej strobe som sa zrýchlil trošku, tak to je parada. Dobre, tuto musím pridať, tak to je jasné, ináč nemám šancu. Dobre, no. Koľko to išlo. Stratil som ďalšie 3 sekundy, ale sme na perfektnej 6. pozícii stále. Takže treba si to len držať. No. Uvidíme, koľko sil mi ostane do posledného kola, keď teraz sa tu rozdám zo sil veľmi veľa. Čiže teoreticky dosť veľa sil mi môže chýbať potom nakoniec. Tam vidím asi ten najväčší problém. 8.27.
No poď, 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 Mišo, ideme, ideme na to. Go, go, let's go. No to je zatiaľ idem perfektne, super, super, super. Zatiaľ mi to ide podľa predstav. Aj keď to boli nie také úplne rany, ale zatiaľ perfektná tretia pozícia, 13 sekundová strata. No, ide to ako hodinky. Aj keď už v podstate už sa asi nemám kde posunúť ďalej. Keďže toto sú oveľa lepší biatlonisti ako ja. Majú oveľa lepšie parametre, tým pádom ich neviem dobiehať tuto, v týchto fázach, ale tak aspoň takto. No dobre, nebudem sa šetriť teda na to posledné kolo. Radšej takto ich chcem mať pri oku. 15 sekúnd, v poriadku. Štvrté miesto, tak to je parádne. Tá bieda, ktorá tu bola doteraz, tak je to stále lepšie ako nič. Dobre, tuto musím pridať, to je jasné. Dobre. Aj za mnou číha Talian, ten ma asi dobehne. No on bude šprintovať. Hoferko. Ale ešte nás čaká dosť dlhý pretek, tak netreba to prehnať. Nie na začiatok. Nezdržuj ma. Hop. Kde nech ma aj dobehne, to mi nevadí. A kvečkom. Ono, držíš kvečko a pozeráš medzičasy. Že normálne kve, držíš kve, písmenko kve a vidíš vo tých medzičasy aktuálne. Tie vlastne, čo boli predtým, ale potom, keď už si ďalej v podstate na trati, tak tie nové medzičasy vidíš. Čo sú pri tebe najbližšie. Perfektne, perfektne, perfektne. Super, zatiaľ to ide parádne. Jak 10 sekúnd, ja som znižil stratu, takže zatiaľ to je perfektný pretek, je to zatiaľ. To je, keby ma niekto vymenil pokrotou vodou. No a ešte mám aj tam náskok celkom. 3 nuly, tak toto je super stíhačka pre mňa. Paráda, parádne to ide. 13 sledovateľov, tak to je tiež úplná paráda. No bohužiaľ mi neostanú žiadne sily nakoniec, ale radšej teraz sa vydám zo sil ako nakoniec, no. Možno ma vtedy aj predbehnú, ale tak dúfam, že si dovtedy vybudujem nejaký náskok väčší. Posledné kolo bude odo mňa najhoršie, už to vidím teraz. To je jasné. Budú teraz, keď mám polovicu síl a ešte ma tento kopec čaká dvakrát, ešte v podstate raz, no. No nevadí, no. Všetko dám teraz do toho a to, čo bude, to bude, no. Zatiaľ je to perfektné umiestnenie tretie, aj keď Jakob pak už mi číha za chrbtom. No na gamepade toto sa dá aj hrať vôbec. Ja by som nevedel trafiť s gamepadom ani nič. To by bolo katastrofálne, totálne katastrofálne. Dobre, Mišo, ideme dole. Dobre, a ideme. Jakopak je hneď za nami a chce to štvrtú nulu, aby sme udržali v podstate nádej na pódiu, aj čo sa mi zdá nereálne v tejto konkurencii, ale dobre. Ideme na to. Paráda, paráda, paráda. 4 nuly. Tak, toto je, ide to úplne viac ako po mase a sme na perfektnom druhom mieste, 7,5 sekundová strata na Legrajta. Tak toto je zázračný pretek, zázračný. No ale neverím tomu, že udržím toto tretie miesto, lebo za mnou je strašne veľa prenasledovateľov a veľa sil mi neostalo na posledné kolo. Lebo som sa viac vydal teraz tie predchádzajúce kola, no. Pokúsim sa niečo s tým urobiť, ale nepôjde to, nepôjde to, nepôjde to. Nepôjde to.
Ešte stále som na druhom mieste, ale neudržím to pódium, lebo pozrite za mnou, aký sú... Gigionard mal 4-0, 19. priečke postupil až na 3. priečku, tak to nemám šancu udržať toto, aj keby som chcel udržať. A teraz ma šupnú títo dvaja hneď. Lebo pozrite, takúto mám silu. To, čo som vydal zo seba pred tým kola, tak teraz ma doženú, no. Presne o tom to som hovoril, že tam ja som sa vydal z predchádzajúce kola do toho, ale celkovo mi neostane veľa sil, lebo celková rýchlosť sa mi znížila o mnoho. Takže pekné, že som išiel rýchlo doteraz, keď na posledných 500 metrov ma predbehnú 4 biatlonisti, no. Takže super, no. Aj keď bežky ma poslúchajú, ale toto nemám šancu zvládnuť asi. Ne. Ešte budem rád, keď skončím vôbec, lebo tento Nemec na mňa dočahuje. No a ešte ma aj stihol predbehnúť, šmed jeden, nemecký Pfeiffer. Takže nakoniec z 5. miesta sme skončili na 6. priečke, ale... Strelba vyšla asi najlepšie ako mohla, úplne perfektne, totálne. Takže aj keď som si pohoršil o to jedno miesto, tak najlepšia moja stíhačka, môj najlepší šprint. Ale viac sa nedal to vyťahnuť. Lebo to bolo jasné, že lebo v podstate tie 3 kola, aj s tým prvým úplne, tak to 4 kola som išiel v podstate veľmi dobre. A ja som vedel, že mi neostane v podstate na to posledné kolo, že mi ostane asi toľko to síl, že úplne maličko. A s tým sa dalo rátať, že posledné kolo ma potom dobehne. Ale keby som to inak spravil, tak tým pádom by som strácal pred nimi, no takže neviem, či by sa to dalo lepšie spraviť. Toto je vlastne maximum, čo viem vyťahnuť momentálne. Uvidíme, že keď sa mi Mišo Šíma zlepší, tak vtedy už sa bude dať o niečo lepšie skončiť, ale s momentálnymi parametrami je toto maximum, čo sa dalo urobiť. No a bežecky jasné, no nemal som posledný čas, to je najdôležitejšie, lebo Simon Ender mal horší čas o kusok. Prvé kolo bolo dobre, 2,6 sekundy, to bolo super. Aj druhé kolo 4,1, to bolo tiež super. Tretie 5,5, to už bolo viac, a to 6,3, no a posledné kolo, to sa dalo čakať, no. To, čo som vlastne minul v prvom, druhom, treťom, štvrtom kole, tak v poslednom kole mi to chýbalo, jasne, no. O tomto hovorím, že ono je to aj ťažké rozložiť tie sily, no. A ja som vedel, že v tom 5. kole mi to bude chýbať, lebo to, čo som minul je v tomto, na čo som nemal, tak sa mi to vráti v tom 5. kole. Takže ono je to celkom také, no. Diskutabilné, ako to dopadne, ale urobil som to tak, ako som to vedel urobiť, no. Strelecký čas, to tu som malo stratil, 3,8 sekundy, to pol sekundy, no tu 2 sekundy, to bolo trošku viacej, tu to 1,1 a... Tu ani nie sekundu, takže čo sa týka strelby, tak 3,8 sekundy stráti na najrýchlejšieho Simona Edera, ktorý bol za mnou, tak si myslím, že toto bolo úplne super. A keby sa počítal čisto čas, stíhačkový čas, tak iba na 7. prečke perfektne by som skončil, 12,3 sekundy, takže aj to by bolo parádne umiestnenie. Ale každopádne aj týmto umiestnením som veľmi poskočil, v celkovom poradí si myslím, že som získal dôležité body. A uvidíme, na čo to teraz bude stačiť. 22. miesto, takže kúsok mi to nestačí na masový štart, na masák. Takže mi chýbajú nejakých 30 bodov, to je dosť veľa, ale aj tak na perfektné 22. miesto som poskočil. Takže odtiaľ to sme úplne ďaleko a škoda, no. To 21. miesto, tak tam už je tam väčší rozdiel, no. No a čo sa týka šprintu, tak som 28. stíhačky, 26. a masák som ešte neabsolvoval. Ani neabsolvujem, bohužiaľ. Žiaľ bohu sa tam nedostanem, no, ako vidíte. Takže tuto vlastne zas každý získa body nejaké. A tým pádom to vyzerá tak, že... No, tak tuto už je nedostihnutelná strata na Simona Destieha. A... Tak skončím okolo toho 22. až... No, 24. miesta by som mal skončiť nejak cca, celkom poradí. A kedy bude stream najbližší? No, cez víkend nezaručujem, ale možno pondelok večer, možno by mohol byť. Uvidíme, nastavím, uvidíme. Nebudem radšej predbiehať dopredu a... Koľko bude trvať tento stream? Asi nejak... No 50 minút, takú ešte pol hodinku asi bude trvať, uvidíme, no.
Koľko pretekov nám ešte ostáva? No ešte tieto dva preteky by sme si teoreticky mohli dať. Šprint to bude trvať nejakých do 8 minút, 7. Tento pretek bude trvať 10 minút, 17 minút. Tak asi posledný pretek si necháme na konci, asi cca, uvidíme. Takže už nebudeme ani o masák, tak to už je po masáku, takže už len o šprinte a stíhačke to bude ďalšej. Ale počkajte chvíľočku, ja si tu musím niečo rýchlo pozrieť. Takže vydržte chvíľočku. Dobre, tak toto si pozriem potom a chvíľočku počkajte. Čo je toto? To je nič, to je blbosť. No, uvidíme, uvidíme. Počkajte. Christmas time. Dobre. Dobre, tak toto nechám tak. Asi by som sa mal napiť na chvíľu. Ja ti poviem, Mišo, ako som to urobil, dá si setting. Počkaj, idem odtiaľto preč, toto mám ešte jednu kariéru rozbehanú, ale to si nevšimaj. A tuto máš, že athletes in sprint and int. A tuto máš nastavený jazdcov, tak ty si dáš tam úplne na plno tých 42 jazdcov. Takže toto si pozrieš a tuto máš 42 jazdcov, tak si ich tam 42, lebo si môžeš dať aj menej. No. A tuto máš pri stíhačke 21 jazdcov, ale môžeš si ich tu dať menej, takže toto máš nastavenie potom dané. Takže toto je Michal Šíma, hentú kariéru, to si ja hrajem len tak pre zabavu. A rýchlo sa idem napiť, tak to bude na 30 sekúnd, takže 30 sekúnd mi dajte. No dobre, už som aj tu, tak som to stihol aj za skorej ako 30 sekúnd, tak to je fajn. Takže dúfam, že si pochopil, že v nastaveniach si to nastavíš tam, ako som ti ukazoval. A v stíhačke ich budeš mať 21 jazdcov, v masaku ich budeš mať 21 jazdcov. Čo sa týka štafiet, tak to je podľa toho, že koľko ľudí je v tej štafete, akože štátov. Čiže maximálne 21 to bude, čo sa týka aj, no aspoň myslím, že to bude 21, to som ani neskúšal, že čo sa týka single mix, čo sa týka klasických štafiet, čo sa týka zmiešaných štafiet, to neviem, ale asi tiež to bude do 21 jazdcov. Každopádne ideme do nového mesta, takže hezky česky, to je vždy budú mluviť česky teraz, johoši, ideme na to. Možno pri ďalšej aktualizácii, neviem. Som teda ako pri ďalšej aktualizácii beta číslo 2. Možno, že vraj už je aj vydaná, neviem. Tak uvidíme, čo nám tam pridá náš rusáček. Tak ideme teda na ten šprint, takže má byť teplo a starý sneh bude, dobre. 0 plus 6 dáme a dúfam, že nebude teplejšie. No, dobre, 3 stupne, to sa dá. Pozrite, Mišo Krčmáš a potom ja pôjdem štartovať, takže československý duel. A Kubo, zlepšujem si arbitrúry tak, že v podstate po sezóne, tak podľa toho, ako som skončil, tak sa mi nejak zdvihnú štatistiky, že ja si to budem môcť potom rozdeliť jednotlivé, veď možno to aj uvidíš potom niekedy. Že po sezóne si budem môcť to, čo získam tých experience za celú sezónu, tak si to potom budem môcť rozdieť do jednotlivých arbitrúr. Takže tam, neviem koľko to je teraz, neviem ako to vyzerá. Ale vždy po sezóne sa to aspoň dalo zlepšovať. Neviem, či sa to dá teraz, ale predtým sa to dalo po sezóne. Dúfam, že sa nemýlim, ale tak to bolo. Aspoň tak si to pamätám. Takže asi by to tak malo ostať aj teraz, uvidíme. Keď dokončím sezónu celú.
A možno aj podľa celkového poradia, neviem podľa čo všetko to bude. Kde som na to zvedavý, lebo si to nepamätám presne. Dobre, 36, 33, 27, dobre, trošku prišprintujeme túto, dobre. Tu by som nemusel veľa strácať, to by asi kúsok strata, dobre. 1,8 sekundy, to je v pohode. No tento Nemec, tak ten ide cez všetko, ako vidíte. Čo tam, cieľom kariéry vyhrať svetový pohár? No cieľom kariéry je všetko vyhrať najlepšie. To by bola ideálna kariéra. Záleží na akej úrovni to hráte a záleží aj od toho, že ako biatlonistu máte, to je ďalšia vec. Tak zatiaľ sme poslední, ale to nevadí. To doženieme potom. Ideme. Je celé 4 sekundy, to je nič strata, to je zatiaľ v pohode, ešte s tým, že som ani pár dňa nešprintoval, tak nie je to zatiaľ také zlé, no uvidíme, ako to teraz dopadne. No, trošku som sa tam zdržal na tej strelbe, ale dobre. Ten kúsoček hádam nebude vadiť, tam možno 2 sekundičky som tam stratil navyše. Ale nie je to také zle. Fajn, 4 sekundy. Možno o kúsok som to mal rýchlejšie odstrieľať, neviem. Florian Cloud, Flood je za mnou, tak to je dôležité. Že nie až tak zle. Keď je Florian za mnou, tak je to dobre celkom. Hrajem betu jednotku, neviem, že čo, aká je to ešte inakšia verzia, ale beta 1. Beta 1 je to, lebo tuším beta 2 ani, alebo tá asi novšia verzia je asi len pre tých skorších užívateľov, ktorí platia, Patreon od toho Rusa, NGL-ka, takže neviem, možno pre tých je akože skoršia beta 2, ale pre obyčajných ľudí asi nie, no. Ale nepozeral som sa na to, tak to je tiež pravda. Dobre, Lone Claude zatiaľ stráca viacej než ja, tak to je paráda. A on mal tuším nulu, áno. Nejakých 6 sekúnd, tak zatiaľ idem veľmi dobre. Dobre, super. No a len teraz to pekne, krásne, rýchlo odstrieľať a to iba 1,3 sekundy strátam pretrovo, tak to je paráda, to je fenomén. Zatiaľ možno najlepší môj šprint, uvidíme. Chce to rýchlu, krásnu nulu a budeme sa posúvať potom. Paráda, super. Super, zatiaľ dnem ako hodinky, odkedy začal stream, tak zatiaľ mi všetko vychádza. Skoro všetko. No paráda. Iba sekundu strátam, tak to je úplne viac než super. Super. Rýchla strelba, dobrá strelba. Normálne škoda, že je koniec sezóny už pomaly. Lebo zatiaľ som sa nejak rozbehol dneska. Ide to veľmi dobre. Aj s týmto Francúzom stíham. No, teraz ma predbehol síce, ale ani nie sekundu strácam. Predstavte si, ani nie jednu sekundu. Zatiaľ fenomenálny pretek môj. Možno jeden z najlepších to vyzerá. Uvidíme, kam to až dočiahnem. Dúfam, že na to 5. miesto by to mohlo byť teoreticky, ale ešte tí najlepší budú len štartovať. Tak to je ten druhý problém asi. Ale tak uvidíme. A stále s tým Francúzom tu súťažím. No, a dokonca vediem, on 0,7 sekúnd, tak to je paráda úplná. Keď sa držím toho Francúza, a ten Francúz je určite na 100% rýchly, dostatočne. A zatiaľ idem perfektne preteky. Dobre, a ideme.
No, uvidíme. Dúfam, že to bude stačiť na to prvé miesto. No, no, no. Yes, dobre, zatiaľ. Super, super, super to ide. Nie, nechcem si zvyšiť obťažnosť, lebo keby si videl moje predchádzajúce výsledky, tak to bola katastrofa. Aj tak neskončím v prvej trojke. Či skončím? Nie. Áno? Nie, neskončím. Ježiš, ešte šiesty. Ale pozrite tú stratu. 1,9 sekundy. To veľmi malá strata bola. A na to, aké som mal hrozné šprinty, tak som zvyšil rýchlosť strelby. Vyššie. Aj beh je vyšší. Takže zatiaľ ide to parádne. Dneska to ide krásne. Doslova ukážkovo to ide. Pozrite sa na Smolského, 2 minúty 40, ten čo robil? 4-6 trestných okruhov. Á, pána Beka. To bol iný náklad. A napríklad, kto to bol minul, a mi asi tu nikto nebol. Tuto. Á, bol tu navrat, no. Navrat, bol som rýchlejší ako navrat, takže to už je čo povedať. To je super sprint ďalší, no. Dneska to ide. No ale aj ten back, pozrite na to, ten Smolský, ja neviem čo tam zaspal asi na tej trati. No toto je jeden z mojich najlepších časov, 7 sekúnd, tak to som taký čas som v živote nemal. Prvé kolo. No to som mal prvé kolo, som mal najhoršie, pozrite na to, najhoršie prvé kolo. Druhé kolo som mal 10. čas. No a tretie kolo som mal 7. čas, iba sekundu. A tu prvom kolo som stratil 4 sekundy, tú sekundu, takže celkovo iba 7 sekúnd som stratil, tak toto bol jeden z najlepších pretekov môj. Veľmi, veľmi dobrý. Veľmi dobrý môj výkon toto bol. Aj v strobe som veľa nestratil, boli 2 sekundy celkovo. Tu jedna sekunda, tu asi tiež jedna, no. Presne v polovici som strieľal. Takže, no. Tak toto je asi moje maximum, čo môžem dosiahnuť momentálne, ale super, som rád. Takže na to, ako sme začali katastrofálne, tak už sa škrábeme akurát na konci hore. Doslova. No a celkové poradie, ako vyzerá? No, na to 21. miesto sa nedostanem, ale od Lezera som sa trošku odlepil, tých 20 bodov. Ešte keď dobre skončíme, tak tie top 22 by sme mohli skončiť. Nie 21, keď to neskončím, ale nakoniec to nebude až taká zlá sezóna, ako to vyzeralo, tak v tomto šprinte som sa lepšil, toto bude moja ďalšia stíhačka. Masak som nemal, individuálny som celkovo 5. skončil. No a veď si pozrite výsledky, takže v podstate môj prvý pretek bol za 3. miesto, potom som skončil 33. stíhačku som nevidel, potom 25. s 2 nulami. Zoberte, že tu som mal 2 nuly, som skončil 6. a tuto s 2 nulami som skončil 25. takže ani do stíhačky som sa nedostal s 2 nulami na začiatok, takže to vidíte. Toto dokonca 26, takže to som nevidel ani stíhačku. Tu mi prešli, 3 stíhačky mi takto prešli. A veľa bodov som tam stratil. Tu som sa dostal konečne, počkaj. Vlastne o Oberhofe som sa tiež nedostal, 34. Tu som mal jeden trestný okruh, tu som mal dokonca 2 trestné okruhy, to bola katastrofa úplná. To bol individuálny pretek. No až túto som sa v Tiumeni do prvej mojej stíhačky dostal, z 18. miesta som sa dostal na 7. miesto so 4 nulami, to som to nuloval pekne. A potom som tu mal čo, túto som mal 20. šprint, tak tu som sa tiež dostal do tej stíhačky s 2 nulami len tak tak. Potom som to vylepšil o 4 miesta a potom v Antrasove som sa nedostal zase do stíhačky, 26. s jednou chybou, tak to bola tiež katastrofa. No a tomto kontiolach tým 5. šprint, 6. v stíhačke, to bolo super. No a teraz som zase 6. skončil, tak hovorím teraz na konci, mám až výsledky. Čiže na to, že mám strednú úroveň, tak to bolo dosť veľmi zle to vyzeralo, ale trošku sme sa zlepšili, takže nie, nebudem dvíhať úroveň. Lebo keby som zdvihol úroveň, tak skončím na poslednom mieste stále. Lebo môj pretekár má najhoršie parametre a s tými parametrami ja neviem viac vyskočiť. Toto je vlastne maximum to 5. 6. miesto, takže takže teraz nás čaká stíhačka a uvidíme, či ten single, to sa ešte uvidí, to podľa toho, koľko tu bude ľudí a dohodneme sa. Lebo to bude asi na viac minút, to bude aspoň na 10 ďalších 15 minút. Takže teraz 10 minút minimálne, to je 15 minút, tak to je akurát tých hodinu 30 prenos. Asi cca. By som to tak nejak videl. Takže chvíľku počkajte.
Počkajte chvíľočku. Dobre. Tak ideme na našu stíhačku, tak teplé počasie, sneh má byť. Tak ideme sa na to pripraviť. Dáme si možno fialkovský dres teraz. No. Počkaj, sneh tam mal byť? Aha, áno, sneh, dobre. Teplo a sneh, no. Skúsime si dať toto. Dáme si 2 plus 6 a uvidíme. Ej, už mám 8 lajkov, tak super, aj keď je to úplne jedno, koľko mám lajkov. No, 2 stupne sníži akurát. A pozrite si, aký je tu strašne malý rozdiel. Tu je iba v podstate Johannes Tignes B sa tu ani nedostal. Predstavte si. Iba sekundový, dvojsekundový rozdiel pred Vegerom, tak toto je do 10 sekúnd 21 biatlonista, takže toto bude veľmi, veľmi zaujímavý pretek. A bude to veľmi, veľmi nabité ešte k tomu. Tak toto budú preteky teda, aké sa ešte nevideli. Ako by povedal Rudo Vasky, video, aké tu ešte nebolo. Alebo dokument, ktorý tu ešte nikdy nebol. To ani nebudem urýchlovať, pozrite, aké to bude napackané. To všetci sa vyštartujeme v podstate do 2 sekúnd. No. A toho Jakea Browna musím strážiť, lebo to bude asi môj najhlavnejší super. No ja sa tohto bojím, lebo teraz ma veľa biatlonistov predbehne. Lebo sú všetci lepší okrem mňa. Ale zatiaľ vidím dobrý prenos, že ešte som ani raz nechyboval, odkedy vlastne... Tuším, alebo raz som chyboval, ani neviem. 2,8 sekundy z 7, tak už som klesol. Do 6 priečky, o 1 priečku, ale tak to nie je taká katastrofa. Ale je to strašne nabité, tu každá chyba rozhodne teraz. O výsledku. Takže o toto bude zaujímavejšie. A, tuto som mi trošku dobehol. Tejto skratke. No dobre, stále okolo tých 2 sekúnd, tak je to v pohodičke. A Jakea Browna som dobehol. A, bežky mi idú asi dosť dobre, lebo som Jakea som dobehol. Tuto vzjazdia aj ostatní. No uvidíme teraz, musíme nulovať všetky 4 položky za 0, aby som si udržal vôbec túto pozíciu, lebo je to tam extrémne natesnané. Všetci sme v podstate 20 sekundách, čo je extrém úplný. Vyrovnané veľmi. Moja prvá chyba. Tak toto ma bude boleť, táto chyba ešte dosť. Bohužiaľ, no. Teraz stratím dosť pozíciu svoju asi, no. No, o 2 pozície, o 3. Skoro toho blbého okruhu, no. Bohužiaľ, každé kolo sa teraz bude trestať, no. A čo, už len 2? Čo myslíš, že už len 2? Vicky? No, škoda fakt toho jedného trestného, lebo strašne je to nabité. V podstate do 15 sekúnd je 19 biatlonistov, takže... Ináč Eberhardtovcov som ešte nevidel túto sezónu, takže neviem, čo je s nimi ani. Všelijaké Rakúšania sú, ale Julian a Tobias Eberhardt, tých som si absolútne nevšimol doteraz túto sezónu. Neviem, čo je s nimi. No dobre, no, ešte nie som tak ďaleko, tých 10 sekúnd sa to ešte dá zniesť, teoreticky.
dobre. Dve chyby na strojnici zatiaľ, tak to je super potom. Za celý prenos, to sa dá. Škoda je to jedné naozaj, že to nemusela byť, ale musíme aj trošku rýchlejšie strieľať, no. No dobre, to bol... To som urychlil strašne, zbytočne, zbytočná chyba, hento. Zbytočná. Totálne zbytočná chyba, úplne. To tam nemuselo byť. No teraz som dosť klesol, no a s dvoma kruhmi už sa ťažko preteká. 5 sekúnd, ďalších navyše. Zbytočná, ja viem. Chyba. Teraz som sa dosť prepadol. Škoda. Škoda, no. A nech šprintujú henty ostatní, kľudne. Aspoň vidieť, že ako sú rýchli ostatní. Ja musím čisto strieľať, ináč budem sa prepadávať. To, každé kolo ma stojí aspoň 5 sekúnd síl. Dobre, no. 15, 16, no nie je to dobré. Nie je to, čo by sme si predstavovali, ale no, dobre, no. A teraz som tuším dobe od biatlonistov. Tu som zrazu 12, z 15, 16. 16. pozícii, takže teraz som si trošku polepšil. Ja im tam tie zakrute. No ale teraz to chce vážne nulu už, lebo inak to nepôjde ďalej. Inak to bude veľmi zle. Keď tam nebude nula, bude to katastrofa. Dvomi trestnými ja, tak to... To nemôže byť to ani desiatka. S mojim behom. A s mojimi schopnosťami, ktoré môžem vôbec vyťahnuť. Musím si dať väčší pozor. No poď, nižšie poď. Dlho som tam bol na tej stranici, zbytočne dlho od tej 2 sekundy. To je zlé. Sice som dal nulu, ale strávil som tam veľa času. Dosť veľa času. 11. pozícia zatiaľ, no. Fialkovský dres zatiaľ odnosí smolu, no naozaj. Zatiaľ nosí smolu, no. No uvidíme teda, na čo to bude stačiť nakoniec. Netrúfam si ešte povedať, už mi ostalo menej než polovica síl, takže som sa vybuchal tieto kola dosť. Hlavne tie dva trestňaky ma vybuchali. Ale tak som bol z dosť aj dobrej pozícii, z tej v podstate zo 6. Takže ešte som sa ani tak neprepadol, ale tie posledné kola... No, to posledné kolo ma bude stáť veľa, už to vidím. To bude stáť veľmi veľa. Keby to bol krásna, čistá, rýchla nula, tak teoreticky, no, by som mohol udržať ešte tú top 10, teoreticky, čisto teoreticky. Legrad už strela, Samuel som tiež strela, takže, no, neviem. Dobre, tak toto som potreboval, 2-0. Toto som potreboval, tak teraz by som sa mohol vyšvihnúť. Tam trošku niekto krúži, no. Top 10 to bude nakoniec? No, neviem. S dvoma okruhami, no. No, asi mi to nevidí na tú top 10, ale aspoň to 11. miesto teoreticky. No,
Uvidíme, ako fakt bude utekať, ale toto by bolo na tie dva okruhy ešte celkom fajn, no, povedzme si. Teraz táto stroba mi veľmi pomohla, že som mal rýchlu nulu, to si nebudeme klamať. Teraz mi to veľmi pomohlo. Teraz som nabral ďalšie 2 sekundičky, ako fakt ma prenasleduje, ale už potom ostatní sú asi dozadu, takže táto desiatka je veľmi reálna. Jakov má asi predbehne na 100%, to je jasné. Neviem, čo by som to musel spraviť, aby ma nepredbehol. Ale napriek dvom trestným okruhom, keď mi vyjde tá top 10, tak to je pekné umiestnenie. No poď, Jakov je vzadu zatiaľ za mnou, 20 sekúnd bolo. Stále okolo tých 20 sekúnd, no teoreticky mi to mohlo vysť. Uvidíme. S odretými ušami, Jakov fakt neviem. Už sa na mňa dosť tlačí a je rýchlejší oveľa. To je najhoršie. No, asi by mi to malo vyjsť na tú top 9 nakoniec. Aj keď sa bojím, že on bude ma oveľa rýchlejší tým než ako ja. Už ma predbieha, povali. No poď. Dobre. Stačilo to na tú top 10 nakoniec. Takže s tými dvomi okruhami 9. miesto je ešte dobre. No. Sice som klesol zo 6. pozícii, ale nebolo to také zle. Zoberte si Benjamin Wigger z prvej pozície, klesol na 8, ja po 6. na 9, tak to nebolo až také katastrofálne, no. Jako fuck. Z 3. na 10, no. Ten si ešte viac pohorčil ako ja. On mal síce okruh viac, no. Rastrogujem, to ani nehovorím. No ale back som mal veľmi dobrý, iba 11 sekúnd. Pozerajte na to. Iba blbých 11 sekúnd som stratil na Johannesa Dáleho. Prvé kolo, tak tu som mal tretí najlepší čas, tak tu som išiel jak blázon. Druhé kolo iba 2,4 sekundy. Tretie kolo 1,7 sekundy. No, štvrté kolo bolo pomalé 4,4. Ale tým, že tuto som obetoval 5 sekundičky, tak tuto som mohol, toto mi to zase pomohlo. Že som išiel naplno, aby som Jakova faka držal v podstate za mnou. Takže teraz mi toto posledné kolo pomohlo, predposledné kolo pomohlo, že tuto som zvolnil, tu som nešprintoval a tie síly, čo mi ostali, tak mi ostali presne toľko, čo som potreboval tie 2 sekundy mať na Jakova faka. V celkom rozdieli. Takže 11 sekúnd stratiť v týchto parametroch, ako mám ja, tak je to super výsledok. Ani tá streba 3,8 sekundy to nerozhodovalo o ničom. To bolo prvá streba, no ani nie sekundu, druhá streba bola pomalšia, tretia bola dosť pomalá. No a štvrtú strobu som mal najrýchlejšiu, takže tú najpodstatnejšiu som mal najrýchlejšiu nakoniec. Takže to v tomto to bolo veľmi, veľmi super. A čisto stíhačkový čas, tak by som mal na pekne 10. pozícii, ani to by nebolo najhoršie, keby sa rátal len tento čas. Som sa zase zadýchal. To chce normálne veľa vody piť, keď človek toľko rozpráva. Dobre, pozrieme si najprv celkové poradie. No. Sme na, no, pekne 22. pozícii, takže to je super. Čo sa týka stíhačky na 25. šprint, dobre, to už vieme asi, ako to dopadlo. Teraz nás čaká single mix, zmiešaná štafeta, to znamená jeden chlap, jedna žena. No, z tohto sa trošku bojím s Paulinou Fialkovou, zase ako dopadne ona. Veľmi sa toho bojím, takže teraz asi pôjde k hlasovaniu, či dáme posledný pretek tejto sezóny a dáme si také vyhodnotenie, alebo toto si necháme, posledný pretek v novom meste na Vorame si necháme na pondelok alebo ďalší stream. Teraz chcem vedieť váš názor. Vyjadrite sa mi prosím vás, či si tento pretek necháme na budúce, alebo už to dokončíme túto sezónu dneskej a potom budeme pokračovať ďalej. Takže Vicky, ty si za pretek, tak to je 1-0 zatiaľ. Dobre, ostatní, čo ma pozeráte? A prosím, vyjadrite sa mi. Anonymne, neanonymne. Že či budeme pokračovať, alebo ukončíme to teraz. Kto tu vy ostatní 10 alebo 9? Daj to teď, daj to teraz, je to na tebe, je to na mne. Takže to je 3-0 asi, no, zatiaľ. A ostatní asi pozerajú, tak dobre. Ste traja za to, daj teď, potom ešte zlepším to závodníka teraz, dobre. Tak, dobre, dáme teraz pretek, jasne. Takže, napíšem tu aj do chatu, ktorí ste tu. Počkajte, prosím vás,
CCA 2 minútky. A da... Op, sa ani nepíšem, tak je to možné, že nepíšem. Ešte raz, počkajte, CCA 2 minútky. A dáme poslednú štafetu a vyhodnotenie a zlepšenie pretekára. OK. Takže 2 minútky mi dajte a pôjdeme na to, teda na posledný pretek a uvidíme, koľko sa zlepšíme. 2 minutes. No dobre, ideme teda na to, no, trošku si tu otvorím okno, vyvetráme. Takže čo toto máme, čo ste mi to napísali zatiaľ? Dúfam, že nie to nie, žiadne nadávky to nie sú, dúfam. Čo tu je? Pretekár alebo čo? Bull F1 GT 3R. Čo si mi to tam napísal, prosím ťa? Toto, kde sme? Čo sme? Čo si tam na prdel? Čo? Ja tu cítim nejaké trolenie. To sa mi nepáči. Tu nesme byť trolení. Toto je vážna... Vážna hra. Toto je vážna hra. Toto je vážny stream. Tu nebude žiadne trolenie. Takže vážna hra, ideme na posledný pretek, takže pozeraj na to. Single mix štafeta, ideme sa na to vrhnúť. Ja som nepozeral to počasie, ale že veľmi teplo, takže posledný pretek bude veľmi teplo, dám si klasický dres. No áno, že pardon, akože takto sa to nerobí, že psi ma čere, akože počúvaj toho Fica, takto sa to nerobí proste. Až to pozdám na ústavný súd a pôjde to na súd všetko, vieš. Dobre, dáme 2 plus 8. Alebo dáme 6 plus 10. Dáme, ja by som dal asi 6 plus 10. Tak. Vabank. 6 plus 10. A uvidíme, že či to bude 6 plus 10. Nebude. Takže Pavolina Fialková, ideš na to. Posledný pretek, neboj sa, vydržíš. A veď dám to na štvorku. A preletí nám to.
Op. Skoro som si utrhol sluchadla. Takže neboj sa, to prejde, tak dúfam, držme palce Pauline Fialchovej, ktorá sa nám trápi aj tuto, nielen v realite. Ježiš, jak mi všetci biatlonisti uchádzajú, to je hrozné. Čo je oveľa chladnejšie, alebo čo mi nejdu bežky? Ježiš, no zastrela je čisto už. Nie! No, dobre, ešte tá jedna dobijaná rana, povedzme, no, dobre. Len sa bojím, že ako... Ako ostatní dopadnú. Ostatné dopadnú. Dobre, no povedzme, zatiaľ je to celkom fajn, no, nie je to také najhoršie. Tá jedna dobijaná rana, keby to ešte bola, tak by sa to aj dalo, no, aj tak je to škoda. Aj tak ma všetky dobiehajú. Ale dobre, no poď, Paja, ideme. Ale no, traf to, dobre. No, zdržali sme sa tam trošku zase dlhšie. Sme tretí od konca, ale čo už, no. Áno, špatne namazala. Počkajte chvíľočku. Dobre. Špatne namazala, no. Hop, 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 hop. Ideme, ideme, ideme. Let's go, let's go, let's go. No dobre, tak určite viem, že... No. Nebudem konečne z posledného miesta vychádzať, tak to je pozitívne, aspoň niečo. Ale konkurencia tu bude veľmi veľká. Za mnou Šved hneď pôjde, ten pôjde ako ďas. Za mnou. Jak namazaný. Ježiš, ten ma hneď bude dobiehať. Ježiš, ja musím šprintovať hneď, veď pozrite na to, ako on ide. To je Samuelson, tu určite Samuelson ide. Ten je úplne niekde inde ako ja. Aj keď bežky by som mal mať dobre. Na 10 stupňov mám akurát ideálne bežky, takže... Či Ponculo má dokonca, Ponculo má, tak ešte lep... Ešte horšie v behu, lebo Ponculo má by mal byť lepší v behu tuto ešte. Ako samotný Samuel Olson, ale... Dobre, no. No poď, poď, skúsime ho dobehnúť takto. Dobre. Dobre, tak ty poď pekne na tú stranu, ja pôjdem takto a... No. Dobre, ešte za mnou. A to je biatlon, to sa volá tomu biatlon, daj si to do Wikipédii a to je biatlon. Alebo po anglicky biathlon, akože THLON. Zimný šport, účelom tohto športu je bežať na bežkách, čiže skateových bežkách a strieľať. Minimálne sú dve strelby, čo sa týka šprintu, tak je to jedna vleška, jedné vleške, jedna v stojke, čo sa týka vytrvalostného preteku na 10, na 15 km alebo 20 km u mužov, tak je to jedna stojka, jedna ležka, zase jedna ležka, zase jedna stojka a tak ďalej, je tam strašne veľa disciplín. A to, že nevieš, čo to je za šport, tak to sa čuduje, lebo to je dosť populárny šport zimný, jeden z najpopulárnejších po lyžovaní. Dobre, super, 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 super. Poď, poď, super, ideme, ideme na to. Hej, áno, áno, aj Fico takto beží, onek mamke, keď ide do Topolčiana, no bohužiaľ sneh sa mu roztopil. To treba podať na ústavný súd zas, návrh, že sa mu roztopil sneh. No dobre, zatiaľ 12, dobre, no, tak... Nie je to najhoršie, ani najlepšie, a za mnou sú ďalšie biatlonisti, takže, no... Nie je to ideálne, ale no, pokúsime sa to nejak udržať ešte túto priečku. Lebo ostatní biatlonisti dobre strieľali celkom, takže som sa moc nemohol posunúť. Pán Fico, no. Pán Fico ide svoje bomby. Ani som si nepozrel, či vydal nejaké video alebo tlačovku dneska. Čau, prejme ti na pekné, aby si ich zarastil pekný sviatok dňa. Dobre, čauko Porter, ja ti prajem veľa šťastie, príjemné sviatky a však ešte budem streamovať ďalší týždeň, takže maj sa pekne a drž sa. Tak, doprajem samozrejme každému, ale tento Smolsky ma tu trošku kašle, tak musím trošku pridať. Dobre, Smolsky, ty nepôjdeš cezo mňa. A ešte dokončíme tieto preteky a potom pôjdeme na vyhodnotenie, zhodnotíme, koľko sme skončili a... V podstate uvidíme, koľko sa zlepšíme, takže ešte neodchádzajte, to ešte najlepšie príde nakoniec.
Takže toto nie je ešte úplný koniec. To, že som zatiaľ 12. vo single mix zmiešanej štafete, tak to ešte o ničom nerozhoduje. Ešte to môže byť celkom iné. Zvyšok je s Y-om. Čo je Y? Aký Y? Vieš čo, ja nekontrolujem túto gramatiku ani ička, lebo nie som žiadny slovenčinár, ale tak. Nechám to tu voľné úplne, radšej nepozerám ička, ani pravopis, ani nič. Proste tak ako to je, tak to bude tu. Je to jedno. Hlavne, že rozumieme si, no. Dobre, poď. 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 Tam som sa zdržal zbytočne. Poď. Super, paráda. Tak máme tam tú nulu, trošku som sa tam viac zdržal síce, ale tak. No. Na koľkatej pozícii budeme? Na 8, na 9? A jej, ale tuto máme obrovskú konkurenciu a konkurencia tiež veľmi dobre strieľala, to je zlé, to je zlé. My sme pomaly strieľali. No poď, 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 Šíma, ideme, ideme, ideme. A ja si by som sa tu nemal moc vymíňať, ale čo už, no. Nesmiem nechať Pauline Fialkovej úplne taký obrovský nášup. A respektíve taký rozostup obrovský, no je to 30 sekúnd. Aj keď som dal dve nuly, tak budem strácať. A bojím sa o to posledné kolo, ako dopadne. Lebo tuto mi naozaj sakra uchádzajú. Ešte aj Nemčurna dobieha. Ale tak snaď. Tuto v zatačke ich viem dobehnúť, lebo oni idú trošku nakrivo. A tuto viem získať nejaký čas, takto, no. Presne o tomto hovorím. Aj keď tuto šprintujú, ale... Dobre, tu je iba sekundový rozdiel stále. Tak to nie je úplne také katastrofické. A samozrejme záleží na Pauline Fialkovej, ako to zastrela nakoniec. 63, 63, ešte mám polovicu sil, takže ešte s ním by sa dalo niečo narábať. Nebude mať taký veľký rozostup Paulína. Už nemôžem šprintovať, to je základ. No dobre. Ježi, koľko nás tu je? Dobre, ideme na to. Takže, Paja, ideš, ideš, ideš. Zákovka, ty si na 11. pozícii asi budeš. No a dokonca 10. No ale aká konkurencia je za nami ešte stále. Tak je to strašne nabité, je to... Je to strašne natesnané. Okrem 15. pozícii, tuším Gasparinovej, tak je to strašne natesnané. To bude ešte zaujímavé. Paja, odstrieľaj to čisto, prosím. No, dobre, no. Jedna dobijaná rana, ale sme na 12. pozícii, no to tiež nie je ideálne. A Selina Gasparinová stráca už veľa. No, tak to bude ešte zaujímavé. A Ederová ide rýchlejšie ako Paja. Asi má aj viac sil. Aj lepšie idú bežky, tuším. No dôležitá bude stroba, hlavne to dať za tú nulu. Nulu, chceme nulu. Zasa musela pomilierať sa, je to možné? Tak, 13. takže sme tretí od konca momentálne, no dobre, no nie sme poslední, Salina je úplne na poslednom mieste, no. Auzerka je za nami, ale tá na nás bude tlačiť potom. Respektíve, chlap na nás bude aj rakúsky tlačiť. Ale nestrácame tak veľa, tak to je najdôležitejšie, dobre, urýchlime to. No a idem môj posledný úsek v tejto sezóne. Nemám toľko sil, ako by som mohol mať, ale dobre, no. Posledný by som nemal skončiť, tak to je hlavný tiež, hlavný bod. Treba byť skromný hlavne. Posledný neskončím, to je jasné. Aj keď ešte stále môžem byť predposledný. 48 sekúnd, Eberhard je rýchly, škoda keby to mohol Simon Eder, tak ten by nebol taký rýchly. No nič, budem musieť šprintovať, aby ma hneď nepredbehol ten Rakušan, Eberhard.
Keďže 3 kolečka nás čakajú, toto je prvé kolo, ešte 2 kolečka potom. No dobre, Eberhard je za nami, to je fajn. Sice strácam skoro 50 sekúnd. Uvidíme, ako zastrieľa ešte Sefele. Teoreticky, keby dal 2 okruhy, tak by som sa mohol cez neho dostať, inak sa cez neho nedostanem, lebo on je aj celkom rýchly. Aj momentálne v reálnom biatlone, vo svetovom pohári je dosť rýchly Sefele. Akože on sa veľmi zlepšil oproti minulému roku, zatiaľ ide konzistentné výkony a hlavne strelecky ide veľmi dobre. Takže akože Sefelu uznávam, ako ide zatiaľ. No, ostatní moc nechybujú, tak to bude veľmi ťažké. Dobre, super, paráda, to bolo rýchle. Dobre. Pokračujem, ešte Sefele strieľa, ale ono od 3 doby a nerádny, tak ideme cez neho, tak to je paráda, úplne super. Tak teraz sme si veľmi polepšili touto streľbou rýchlou, takže ešte máme šancu na polepšenie. Uvidíme ešte, ako Bielorus pôjde Smolsky. A dokonca hovorí na prvom mieste, pozrite na to, ešte Finelo ani nedošiel na strelnicu, tak to je super. Tak aspoň tá 12. pozícia zatiaľ. Tak to nie je vôbec také zlé. Počkaj, čo si napísal, Mišo, je pardon, že auto požiar vylučuje, ja mne tým jedným od toho zdaní. Áno, to máš ešte v nejakú alfa verziu hry, ale je super, že to vylepšuje stále a ešte je tam ten online režim, len škoda toho online režimu, že to nikto nehráva, že tam nie je sa nikde pripojiť. To vážne, keď sa ľudia nedohodnú, že pôjdu všetci si zahrať spolu, tak toľko ľudí sa tam nenájde, lebo ono to tam neukáže, že kto tam je aktuálne pripojený. Že zapne tú hru, len tí, čo si to vlastne kliknú, ten online režim. Ale keď nemá nikto kliknutý ten online režim, tak to ukazuje jedného hráča, tak to je ten problém. Takže možno keby to bolo také, že keď zapneš hru a ukáže ti to presne hráčov, že ktorí sú tam napojení v tej hre, tak je to super, lebo tam teoreticky nejaká pozvanka do hry alebo niečo by sa dalo, ale takto, keď nikto neklikne ten online režim, tak ty nevieš doma tú hru zapnutú. Takže to tam klikneš a uvidíš seba, lebo to tam nikto nemá kliknuté. Takže tom vidím v tom najväčší problém tohto online režimu, no. A keď sa nedohodnú 10 ľudia, že idú si to zahrať, tak tam v živote nenájde hráča, lebo to musíš mať zapnuté stále, alebo ten človek by ti musel napísať, alebo ja neviem, no. Je to ťažšie trošku, no. A ideme teraz na strelnicu. Pozrite na to. Hej, slušný chlapec, ďakujem, no. Teraz neviem, ako si to myslel, ale pozrite na to, ako som to rýchlo odstrieľal, ale ešte máme na top 10 teoreticky. Tak toto bolo extrémne rýchla strelba, čo som teraz dal. Len bohužiaľ, no, Smolsky ma asi dobehne. Ale tú 10. pozíciu by som mohol teoreticky nejak dať. Čisto teoreticky, samozrejme. No ale aj tak pekne som to vyťahol. To, čo Paulina Fialková netriafala, tak ja som to pekne povyťahol trošku. No ešte tuto bude veľmi súboj o top 10. Aj keď si myslím, že asi skončím na tej 10. pozícii, lebo Smolsky a kto to tam je predo mnou, Brown, sú proste rýchlejší biatlonisti, majú lepšie parametre, takže cez nich sa asi nedostanem, ale... Myslím si, že tá 10. pozícia bude v rámci mojich nejakých teoretických schopností, že... Na čo asi teoreticky môžem mať, uvidíme, ešte v tejto zakrute by som mohol tohto Američana dobehnúť. No, dobre, zatiaľ sme na 9. pozícii, tak uvidíme. Počkaj, ja si hneď prečítam tú správu, len čo si mi napísal do chatu, len teraz nemôžem, ale pozrite na to, ako idú rýchlo mi bežky. Útočím na Browna, Michal Šima, poď, ideme. Brown nás ešte nemusí dobehnúť, tak toto bude externý súboj, skúsime ho zblokovať, blokujeme ho, skúsime na druhú stranu, no poď, toto bude interný súboj, no poď, ale je rýchlejší. Končíme na 9. pozícii, bohužiaľ nevyšlo mi to na Jacka Browna, či ako sa volá, takže tesne sme skončili za Jackom Brownom na 9. pozícii, ale aj tak sme si pekne, veľmi pekne polepšili pozíciu s krásnou nulou.
A počkaj, ty si veľmi silný, tak sa, tak nená, nená, nie, nie, vrácíš sa a to čo, a to ide. No hej, hej, tak ja nenadávam. A plus ma pozerá mladé publikum, ani by som nemohol a plus chcem byť za toho slušného. A mne je lepšie takto vystupovať ako že pekne slušne, ako keby som to mal nejak nadávku. A podporujem nejakú peknú slovenčinu čistú, takže chcem byť príjemný na ľudí. Dobre. Takže 14 ľudí nás pozerá, to je paráda, tak pozrite na to, ako som skončil na 9. pozícii, teda v štafete. Tak to je o kúsoček, aj som s Jackom Brownom bojoval, len bohužiaľ tá jedna desatina rozhodla. Ale toto bola veľmi výborná strelba teraz. Aj keď v behu pozerajte, že má najhorší breh, že breh, beh. Ale, no Češi na štvrtom... Áno, Češi vyhrali, teraz som si to až všimol. Češi vyhrali, tie kokos, krčmar Davidova, to také nezdali. No tak, a pozrite na tú strelbu, iba 3 dobijané rany mali. Hofer, Wierer druhý a Nori až na štvrtom mieste, ale oni mali strašne veľa dobijaných rán, oni mali nejakých 6, 8, 9 dobijaných rán, tak preto tak skončilo Mironova a Logino Mironova a neviem, či štartuje vôbec v svetovom pohári, Evergova, áno, áno. Takže ešte tá fialková, tých 5 trestných dobijaných rán, tak to sa ešte celkom dalo, Smolský, to je dobré. Takže sme skončili v rámci nejakých možností. A ďakujem pekne za klobúk dole. Ale čo sa týka behu, tak na poslednom mieste, tak Paulina Fialková jednoznačne najhorší beh. Aj Claire Egenová skončila v podstate na 14. mieste so skoro 12 sekundovou stratou a Paulina 14 sekundová strata. A čo sa týka mňa, tak tu som stratil skoro 12 sekúnd, ale nemal som najhorší čas, ale 4. najhorší, čiže to sa celkom dá. A čo sa týka Pauliny, tak zas najhorší úsek mala 15 sekúnd a stratila, ale čo sa týka mňa, tak 13,4 sekundy, tak keď to ideme porovnať, 11,6, ale tu je celkom inakší čas aj o v podstate toho finíšu, lebo toto bolo inakšie kolo. Ale... No, nemal som ten najhorší čas, tak to sa ešte celkom dalo, iba tých 13,4 sekundy to nemalo najhoršie. A čo sa týka streleckého času, tak sme mali tretí najrýchlejší strelecký čas, tak to je úplne paráda. Iba 10,4 sekundy, z toho Paulina Fialková mala 13. strelecký čas, čiže 17,7 sekundy stratila kvôli tomu, že tuším dvakrát alebo trikrát dobíjala, čo je celkom dosť veľa. Ale ja som mal za 4. strelecký čas túto, tu iba 3,8 sekundy, tak to bolo super, tak to skoro nič som nestratil, lebo som v podstate nedobíjal. No a túto Paulina už mali 11, tu iba 7,7 sekundy, tak toto mi veľmi pomohlo. No a túto som mal suverénne najrychlejší strelecký čas v poslednom úseku, tak to som mal dokonca o sekundu, takže túto som získal v podstate veľmi veľké sekundy, takže nakoniec rýchlosť strelby rozhodla pri tejto single mix zmiešanej štafete, aby sme skončili v top 10, na ktorú v podstate so Šimom a Paulinou Fialkovou by som nemal mať, ale rýchlosť strelby rozhodla o tom, že sme skončili na konečnej 9. pozícii i. A ja ti niekoľko druhého kazím. Nie, nie, to nevadí, že kazíš. A koľko ja mám, skúsi tipnúť, koľko mám rokov, skválne koľko tipuješ na mňa. Nebudem hovoriť ostatným vedia, ktorí ma sledujú tuto trošku dlhšie. Rennsteig na 5. pozícii, tak to bolo tiež super. No vidíš, a Vicky, ty si to hneď prezradila. Dobre, super. No a už máme po sezóne, vidíte to. Biathlon season is over. Takže celkovo sme skončili na 22. pozícii, čiže presne v polovici sme nejak skončili. No keby som bol 21., tak by som bol presne v polovici, tak skoro presne v polovici sme skončili. No tak vidíš, o 2 roky mám viacej, tak o to lepšie sa cítim teraz, že som o 2 roky mladší. Takže zostupuje nám do Ibu Cupu Roman Elliotna, čiže môj menovec, no to je jednoznačne, to bol najhorší. Johannes Kyhn, Wissner, Jack Brown, Prima Finello a vyhral to v podstate Legrave, ale s fenomenálnou strobou, dokonca ako fakt druhý a Johannes až na 6. mieste, ale s tým rozdielom, že on mal veľmi zlý, čo sa týka veľmi, veľmi veľa chýb spravil, aby skončil na lepšej pozícii, tak tam si to pokazil. Čo sa týka šprintov, tak vyhral Legrade, aj kategóriu do 25 rokov vyhral jednoznačne, keď vyhral celkový pohár, tu sme boli na 27. mieste v šprinte celkovo, v stíhačke na 25., ale tam sa mi iba tuším dvakrát alebo trikrát podarilo dostať tej stíhačky.
Masaku som ani raz neštartoval v svetovom pohári, tak to nebolo o čom. Tu Johannes to vyhral, ale rovnaký počet bodov mal aj Tarie B, takže obidva BOci na prvom mieste. No a individuálny štarty bol tuším 3 štarty alebo 4, sa mi zdá, že 3 a tu som skončil na peknom 5. mieste. No, mohlo to byť aj pódium, aspoň to 3. miesto, ale toto asi najlepšie dopadlo, lebo tá sa o tú strelbu hlavne ide. A beh je vlastne druhorady, lebo podstatná je strelba, keď neurobíte žiadnu trestnú minútu. A čo sa týka štafie, tak na predposlednom mieste, tak Lotyši skončil úplne totálne posledný 67 bodov a no ja na tej 14. pozícii, ale ja na lepšiu pozíciu som momentálne nemal. Takže toto je svetový pohár, ideme si pozrieť Ibu Cup. Takže pozrite sa na to, Komác s Bočarníkovom skončili na prvom mieste, obidva mali rovnaký počet bodov, ale asi Komác mal viac víťazstiev, tak preto skončil na celkovej prvej pozícii s 1108 bodmi. Bormolini, Halili, ten bol najlepší do 25 rokov, Vibuka P, Vorobej a Scott Gau, takže títo šiesti postupujú v podstate do svetového pohára, čo v podstate títo šiesti zostupujú. Tuto môžete vidieť, týchto. Takže títo budú v podstate s prvom vo svetovom pohári a zostupujú z Ibu Cupu Giacomel, Schomer, Sushilov, Harjula, Montelo a Ermic zostupujú v podstate do európskeho pohára. Tomáš Hasila tento ostáva stále v Ibu Cupe, lebo ten bol celkom na 32. pozícii, tak ten si to udržal. A toto nebudeme ďalej pozerať, to nie je podstatné. A pozrieme si ešte európsky pohár, tak tam máme tam nám ani jeden Slovák nepostúpil z troch, lebo v podstate Šimonovi Bartkovi chýbalo asi cez skoro 100 bodov, nejakých 80 bodov chýbalo. Tu tam postúpil Tkalenko, Zakna, Kubinec, Aidan Miller, Viktor Krivko a Trevor Kears, čiže dva Kanadiania a Malinovský, tak ten tomu dosť chýbalo. Trevor Kears bol aj najlepší do 25 rokov v tejto skupinke a tuto naši boli vzadu a najhorším biatlonistom zo všetkých skončil Lukáš Čurek. No a ideme si ešte pozrieť ženy, takže tu svetový pohár vyhral Recelandová pred Eckhoffovou, takže takto to môže dopadnúť aj normálny, reálny svetový pohár v biatlone. Takže Recelandová aj tuto bola najväčšia favoritka, Projsová aj teraz vynechal tuším tento štart, lebo mala nejaké problémy, že sa šmykla na dlažbe, či včera sa šmykla na dlažbe. A tuto nám tieto zostupujú, ale to nie je podstatné, lebo nejdeme za ženy. Tieto nám zase postupili ženy, Kruková, ale tuto bolo celkom dosť veľmi vyrovnané. V tomto Ibu Cupe tieto nám zase zostupili. A čo sa týka európskeho pohára, to sme mali Heniu Remeňovú, tu Maka, tieto postupili a to nie je vôbec podstatné, lebo ženy nás netrápia teraz. Ako čo sa týka biatlonu, keďže idem za chlapov a nejdem za ženy, tak je to jedno. A avatara si tam bohužiaľ nemôžem vytvoriť, no a toto sú moje štatistiky, takže celkovo som skončil na 22. pozícii. Hneď v prvom preteku som obsadil v individuálnom preteku, kde som dal 4-0 tretiu pozíciu, tak to je jediná moja medaila v svetovom pohári. Takže tuto má jedno tretie miesto, žiadne prvé ani žiadne druhé miesto, na to som nemal šancu. Michal Šimá má u mňa 29 rokov, takže to sa tiež nemení. Mal som 95% úspešnosť strelby, tak to bola dosť vysoká, ale tých 5% mi tam predsa chýbalo, lebo som tam hlavne v posledných pretekov som to vyšperkoval. Si výrazne zlepšil v podstate streleckú percentuálnu úroveň strelby, lebo v podstate tam som dosť minal, akože terčo, 2 terče, 2 terče, 1 terč, takže posledné preteky som si to vylepšil a 0 z 13 trofejí som získal, takže žiadnu, bohužiaľ, no. Čauko, Samuel, čau, Samuel FIFA, zdravím ťa teda, tak maj sa dobre a čo by nás netrobí, trápia mňa a vyhodia z domu, teda sedím na benzínku a pozerám teba. Hej, pozerať mňa, tak ďakujem teda. Ja som myslel, že 24, dobre, tak ty máš 33, takže pozdravujem ťa, tak na pumpe si daj za mňa jedno pivo, keď si bez auta a tuto sa ma teraz pýta, že či chcem ukončiť kariéru. No samozrejme, že nechcem s Michalom Šímom ukončiť kariéru, pokračujeme ďalej, continue. No a tuto vidíme, že ľudí, ktorí ukončili kariéru. Takže Simon Eder ukončil 38 rokov kariéru, Ondřej Moravec ukončil
Susan Dunkleyová tam možno aj normálne ukončila kariéru reálne. Clemen Bowler, Anna Frolina, Semerenková, Tačie Kazi, Vita Semerenko, Hildebrandová, Piton, Dučky a Ščurek ukončili, títo všetci biatlonisti ukončili kariéru tento rok. No a teraz ide na naše zlepšovanie, takže máme 10 bodov v podstate dostupných na zlepšenie. Čo sa týka asi mi to dalo, že ako som skončil v celkovom poradí, tak toľko mám na zlepšenie. No. Takže z 22. pozícii mám 10 bodov na zlepšenie. Takže Strange, pojedno, Max Speed, Prone, toto asi pojedno si všetko zlepším, však čo tu budem, Speed Endurance si dám dvakrát, raz toto, Strange, no už máme po bodoch. A Suary, tak toto si môžem dať 72 a radšej si vylepším maximálny speed, no. Takže po jednom si, takže takto vyzerá nejak zlepšenie podľa toho asi, ako skončíte v svetovom pohári, tak ja som mal dostupný 10 skill pointov. Čo budem, ja nepijem, mám auto, pôjdem sa previesť niekde potom. Dobre, tak sa poď previesť, veľa šťastia a dávaj pozor, aby ťa nechytil policajti, lebo je zákaz vychádzania inak. No, takto si to asi dám zlepšiť z každého niečo a v podstate tú strobu si nemusím zlepšovať, lebo to je skoro viac menej o mne. Takže z každého trošku rožka, troška čo mi tu chýba hlavne. A takto si to nejak dáme next. No a uvidíme, čo mi nám to teraz skočí. A začíname novú sezónu. No a takto to vyzerá. Takže najhorší biatlonista je Maxim Brown, 66, potom Skornárik, Malinovský a tak ďalej. A ja som v podstate 76, čiže už len na samotného finála strácam 4 v podstate body hodnotia na 80, takže by som mal byť v podstate niekde tuto. Ešte ako horší priemer výbuch KP by som tuto mal niekde patriť v skutočnosti. Ale som vo svetovom pohári, takže budem až čím bojovať, keďže ostatní biatlonici sú všetci lepší a ja tuto takto zaostávam o 4 body. Čo je dosť veľa, ale tak uvidíme, ako sa s tým opasujem. Už by to nemalo byť až také zle, ako to bolo predtým. Už by som sa mal trošku zlepšiť. No a tuto Johannes Thingnes BD 96, tak ten nám úplne totálne ušiel. Potom je Legray, Dahl, Quentin Fillmaye, Jacqueline Tariebe a tak ďalej a tak ďalej. A v tomto európskom pohare je to celkom výrodné. Len tuto títo sú takí odskočení, hlavne Johannes Thingnes B, tak ten je úplne niekde inde ako všetci ostatní. Som sa normálne zadýchal a čo sa týka žien, tak tu je Markéta Davidová je najlepšia biatlonistka v svetovom pohári, OK. Tak toto je zaujímavé. Egofová, Reselandová, kde je Paulína? 84, to je niekde v polovici, v priemere asi. Ivona ide. Kde je Ivona? Ivona je až tuto 78, tak to je majú veľké rozdiel medzi sebou a Heňa a Maria Remeňová, tie sú úplne vzadu, to je nič. Ašišuka je posledná v európskom pohári. No a to tam bude čakať v svetovom pohári, takže Rupolding, Kenmore, Oberhof a tak ďalej a tak ďalej. Budeme tu mať nejaké zastavky, ktoré sme predtým nemali. No a takto nám potom začne ďalšia sezóna, takže to by bolo všetko, aké máš komponenty na PC, takže mám 6 ročný počítač, vyše 6,5 roka, mám i7 4790K procesor Haswell i7, potom mám 16 GB RAM, ale DDR3 tuším ešte, a grafickú kartu mám Nvidia GTX 970, to je 4 GB grafická karta a tak. Ale hovorím, mám vyše 6,5 roka počítač, nič som do neho nekúpil a ide ako hodinky, takže a všetky hry môžem hrať v podstate na stredný, na vysokých stále, takže som spokojný s týmto. Takže takto by dopadol náš biatlon, takže ďakujem vám za pozornosť, skoro 2 hodinový stream, už ma boli a hrdlo rozprávania. Takže ďakujem vám za pozornosť, že ste tu boli, že ste mi toto komentovali a takéto streamy piatočne sa mi páčia, takže uvidíme sa teda na budúce niekedy. Majte sa pekne, prajem vám dobrú noc a teda na budúce lovu zdar. Áno, a keď vlastne končí niekto kariéru, tak v podstate tí, čo skončili, tak idú do, no nie juniorského pohára, ale do toho európskeho a zase od začiatku. Takže tak,
I to bolo, Mišo, takže ešte raz pekný večer vám prajem, dobrú noc. A vidíme sa na budúce. Ja ďakujem vám. Čaute. Teraz takto klobúk dole dávam pred vami.